Nemyslím si, že je dostatočná a hlavne napríklad nerozumiem, že prečo nie je už dávno 10% na DPH na gastro a pre turizmus. Toto je, myslím si, že taká vec, ktorá by veľmi pomohla. Asi jedna z takých najhlavnejších je, aby počúvali odborníkov, pretože tí odborníci sa naozaj niečomu venujú veľmi dlho a ten politik má práve od odborníkov zobrať a počúvať ich a snažiť sa to predať, lebo je to veľakrát ťažká vec, snažiť sa to odkomunikovať ľuďom. To je taká prvá vec. Druhá, aby keď už si niečo vyberú, aby boli konzistentní, aby na tom dlhodobo pracovali. A tretia, aby rozmýšľali trošku viac dopredu. A to je vec, ktorá ich dokáže spájať, lebo keď rozmýšľate iba za roh a nad svojimi osobnými záujmami, tak sa nikdy nedokážete dohodnúť. V kuse sa hádate a stále iba pozeráte, čo vám konkrétne môže pomôcť a vašim voličom teraz, ale tí voliči v skutočnosti chcú, aby ste mysleli dopredu, aby ste bojovali za nejakú ich spoločnú vec, ktorú potom všetkým pomôže.